Požehnaný deň, milí priatelia. Dnes si užívame voľno, piatočný čas a uvedomujeme si, aké je úžasné, že môžeme žiť v pomeroch mieru v Európe a že sa nemusíme obávať denne vyjsť na ulicu. Hoci včera na mnohých školách zažili deti stres, veľký strach z terorizmu, pretože boli ohlásené bombové útoky, teda prišli maily a zrazu celé školy stáli pred bránami. Niektorí v parku, niektorí sa presťahovali zo školy do kostola, tak ako to bolo aj prvý stupeň základnej školy tu v Lednických Rovniach. A tak môžem povedať, že sme sa naozaj už naučili žiť v pokojných časoch a je dôležité, aby sme vedeli ďakovať za pokoj, za tento veľký Boží dar. Židia sa zdravili navzájom šalom, šalom lecha, teda prijali si pokoj. My častejšie hovoríme hlavne to zdravičko. Hlavne to zdravičko, áno, je to fakt. Keď je človek zdravý, všetko ostatné je o čosi jednoduchšie. Ale bez pokoja, bez možnosti rozvíjať to, čo je nám vlastné, život nie je vôbec jednoduchý, ani ľahký, ani krásny. Pán Ježiš hovorí v Evanjeliu: svoj pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam. Ale to nie je taký pokoj, ako dáva svet. Ja vám dávam iný pokoj. Teda môžeme tak skrátke pouvažovať alebo povedať, že Ježišov pokoj je pokoj vnútorný a dokonca niekto hovorí, že svet ponúka a dáva pokoj od niečoho. Napríklad, že my si aj tak navzájom povieme: daj mi pokoj. A tým myslíme, že chceme mať pokoj od hlúpych otázok alebo plánov iných, ktorí počítajú aj s našou asistenciou a teda si nás privolávajú na pomoc a podobne. Pokoj od niečoho je ten svetský pohľad na pokoj. Pán Ježiš nám ponúka pokoj pre niečo, aby sme mohli rozvíjať ten dôležitý plán, ktorý má s nami. Každopádne dnes chceme ďakovať za to, že môžeme pokojne rozvíjať mnohé veci v našom živote. Že si môžeme plánovať a plány aj uskutočňovať. Že sa nemenia pomery bezhlavo alebo chaosom, ale že naozaj mnohé veci môžeme konať s tým, že jeden deň si sadnem, niečo premyslím, na ďalší deň sa od rána pustím do realizácie a že sa dá tak trochu spoľahnúť na pomery, teda, že zajtra budú podobné príležitosti a možnosti ako dnes. Ďakujeme za tento veľký Boží dar, ale aj prosme o pokoj vo svete, o mier, najmä na blízkej Ukrajine, aby sa zložili zbrane a hľadali sa riešenia, ktoré by priniesli prosperitu a možnosť rozvíjať všetko to, čo si v živote ceníme.
Nech vás celý tento deň sprevádza pokoj a aj Božie požehnanie. Nech vás žehná všemohúci Boh Otec, i Syn, i Duch Svätý. Požehnaný deň vám prajem, Pánom Bohom, priatelia.